Takže čauky ľudia, zdraví vás Hejstar a máme novú sezónu, no ne novú sezónu, ale proste tak hráme. No, dávajte odbery. Kto dá odber a teda je dieťa, tak ten dostane za 1 z každého predmetu na konci vysvetličku problém. To dá odber, ale iba. No dobre, ideme na to. Papatenový. Neumnutíme, že som ani nevedela. Ináčko, to mám na rank 38. No, som potiahla trošku. No. Použijem, keď ho nezbije. Počkaj, MZ prestaň. MZ. Bojíš čo? No, ja sa ťa už bojím. Potom si dám nie Dynamite, ale Dynamite, tak. Nezabije ťa MZ. Dynamite sa mi zdá dosť dobrý. A dám si skin, čo mi brokol. A už som tu aj, ja som si neviem, prečo stále strieľam tieto, ne? Ale už je strašne malá oddychová skupina. A ešte sú tu 3 skupiny. Čiže úplne vypadneme všetci. No to zabijú, nevadí. Však už je iba hento. Vidíte, tak zabijú. Birdie. Dynamite me. Okay. Birdie. Milujem, že Colt, ale dneska ma zradil. No, tak. No, tak to sú slabí hráči. Ale sa nepočítá to, nie je sezóna, ale je sezóna. MZ, ja neznášam MZ ináč. MZ je taká hnusná. MZ. No, bijú. Spike, ja ho získala. MZ, trochu čo tiš. Prečo sme zrobili? Poďme po porade, pôjdeme od jedného brawlera a poľujeme go všetkých. Namaste. Takže Shelly, koľko ty budeme a za koho vyhráme, tak máme na budúcom videu ešte. Ježiši Shelly. Ešte ho dobrého. Bull, alebo jak sa povie. Nie, bull. Už tretí. Takže už sme späť a ideme na to. Let's do this. No, okej. Zašavinu ne. Ta byla slabá jako prc. Oha.